Srdečně vítám nášho vzácného hosta, otce Petra Glasa. Nech bude pochválený Ježíš Kristus. Na veky vekov. Amen. Pozdravujem vás a všetkých poslucháčov. Otec Petr Glas, ktorý je nám už známy, kňaz bývalý exorcista, rekolekcionista, autor veľa kníh na duchovné témy. A dnes by som sa chcela s vami porozprávať na tému novej knihy. Noc rúhania v očakávaní úsvitu. Je to ďalšia neoceniteľná kniha písaná srdcom kvôli nám a našej spáse. Prosím vás, povedzte nám, čo vás inšpirovalo k napísaniu tejto knihy a aký je ten hlavný odkaz a pred čím by ste nás chcel tak varovať. Áno, poviem vám otvorene, že som bol tak nahovorený, aby som napísal túto knihu, ale zároveň som videl aj potrebu, že je potrebná vec, ktorá bude jednoduchá, ktorá bude odpovedať na otázky ľudí, ktoré sú čoraz viac také hĺbšie, viac také závažnejšie. A myslím si, že tieto otázky nemôžeme ignorovať. Ľudia dnes sú veľmi, veľmi stratení. A to všetci vieme. To nie je nič nové. A ľudia dnes si kladú otázky. A ak nedostávajú odpovede na tieto otázky, tak na nešťastie odchádzajú. Sú veci, ktorých nie je v mainstreamoch, ktoré nie sú na internete, ktoré nemôžete počuť ani na YouTube, a sú veci, o ktorých sa nedočítate ani v cirkevných časopisoch. Ako keby nič neexistovalo, ako keby neboli problémy. A tí, ktorí sa naozaj zaujímajú, vedia, kde hľadať, kde je možné nájsť tieto odpovede. A to na otázky, ktoré sú dnes tak veľmi pálčivé a veľmi ťažké. A tak, ako som povedal, bol som požiadaný, aby som napísal niečo také. A táto kniha nie je ani tak duchovná, ako viac tak pastoračná. Tak písaná od srdca k srdcu. Jednoduchá, ako myslím si, že každá kniha, ktorú som sa snažil písať. A kniha, ktorá bude pre ľudí aj užitočná. Nie taká, že niekto musí čítať, odloží to a zabudne. Je tiež knihou, ktorá je napísaná vo forme rozhovoru. A veľmi sa to dobre a ľahko číta. A je to kniha, ktorá dáva odpovede ľuďom, a myslím si, že na veľa otázok, a tieto otázky boli veľmi ťažké a hlboké, a uvedomujeme si, že nemôžeme napísať knihu, ktorá bude 800 stranová, lebo takúto tehlu si do rúk nikto nevezme. A hoci aj čo najjednoduchšie, ale zároveň veľmi tak hlboko odpovedať ľuďom na veľmi tak pálčivé otázky. A viem, koľko táto kniha už v tejto chvíli prináša dobre. Táto kniha je smerovaná k laikom, ale zároveň aj k nám, kňazom. Teraz čoraz viac stratených, čoraz viac znechutených, strácajúc svoju identitu, strácajúc zmysel našej identity. A viem to, lebo mám kontakt s mnohými kňazmi, ktorí prosia a tiež tak žobronia o túto pomoc. Lebo my tak tiež sami prežívame veľmi veľa ťažkostí. A tak som si aj pomyslel, prečo to neskúsiť. Táto kniha mi dala zabrať veľmi veľa. A nemyslím teraz na čas. Áno, aj ten som musel stráviť, ale myslím na ten duchovný boj. Dokonca aj včera som bol navštíviť jedného pána, ktorý je z Írska, ktorý má manželku a je to staršie manželstvo a chodí pravidelne do kostola. Ír, tak ako aj Poliak, rodený katolík,
Ona je angličanka, ale tiež rodinná katolíčka. A myslel som si tak, že to bude taký priateľský obed. Ale jednoducho tento obed sa zmenil na sériu otázok. A dokonca som sa začal cítiť, ako keby som bol na polícii. Otázka za otázkou. Oče, ale ja sa vás to musím spýtať, pretože ja chodím do kostola. Ale rozdelil som si to. Môj život, čo sa týka viery, od inštitúcie, cirkvi. A ja chodím do kostola, ale čoraz viac sa pýtam sám seba, na čo ja tam vlastne chodím? Veď tá cirkev mi nič nedáva. Ja viem, že chodím na svätú omšu, že príjmam Pána Ježiša. Viem, že musím počúvať Božie slovo. Ale hovorí, inštitúcia cirkvi čoraz viac odchádza z môjho života. Čoraz viac som taký prázdny. Môj kňaz mi neodpovedá na žiadne otázky. V tejto krajine nikto nehovorí oficiálne. Všetko je tak uhášané. A začal mi dávať také ťažké otázky, na ktoré som sa snažil odpovedať. A návšteva, ktorá mala pôvodne trvať 1 hodinu, trvala 4 hodiny. A bol som tak unavený. Došiel som domov večer o 6. A ja im hovorím, chcel by som vám dať túto knihu si prečítať, ale na nešťastie ona je v jazyku poľskom. A táto kniha je práve pre týchto ľudí, ktorí sa už nachádzajú niekde na hranici, bojujú so svojimi myšlienkami, so svojou vierou, s tým, v čom boli vychovaní, s tým, čo sa dnes deje v tom celom chaose. A vlastne oni, keď nedostanú odpoveď na tieto otázky, veľa ľudí prestáva chodiť do kostola. A preto tu máme, čo máme. Ľudia húfne odchádzajú z cirkvi. A to nie len mladí ľudia. Hovorí sa, že odchádzajú mladí, ale rovnako aj starší. Tiež starší v mojom veku, moje pokolenie. Ale starší ľudia tiež, oni rezignujú, odchádzajú z cirkvi. Lebo žijeme v takýchto časoch a myslím si, že táto kniha pomôže mnohým ľuďom. Ľuďom, ktorí hľadajú, ľuďom, ktorí sú nejako stratení a ľuďom, ktorí možno tiež už stoja na tom zraze, nad tou priepasťou. A stačí jeden krok dopredu a oni duchovne zomierajú. A Satan len na toto čaká. Takže ja si myslím, že toto dnes je veľmi potrebné. Ale ako hovorím, nebolo to nejaké ťažké písanie tejto knihy. Ale cítil som pri písaní tejto knihy takú zvláštnu asistenciu Ducha Svätého, tak ako aj každý iný kňaz. A preto táto kniha vznikala tiež za rozličných okolností. A táto asistencia bola úžasná. Napríklad mal som nejakú otázku a odpoveď na ňu som dostával idúc autom alebo idúc do obchodu. A hneď som si to zapisoval, alebo som si to opakoval, alebo som to nahrával na telefón. Túto odpoveď, aby som to nezabudol. Prichádzal som domov, sadal za počítač a písal. A Duch Svätý mi dával odpoveď. A nie jedenkrát na nezvyčajných miestach a v nezvyčajných momentoch. A potom toto všetko zapadlo do seba ako celok. A cítil som takú veľmi veľkú asistenciu Ducha Svätého. Možno aj preto sa mi dostávalo toľko nenávisti. A od koho? Vieme od koho. Samozrejme, od nášho nepriateľa. A koľko za to ešte nenávisti obdržím, to neviem. Ale to nie je dôležité. Najdôležitejšie je to, že ľuďom bude odpovedané na veľmi dôležité otázky. Prinajmenšom aspoň nejaký útržok týchto odpovedí. A ak niekto bude chcieť, určite si toto môže prehlbiť, túto tému, lebo všetko sa nedá napísať. Ale myslím si, že aj laici, aj ľudia duchovní získajú veľmi veľa na tejto úrovni. Prosím vás, oče, vieme, že plán, ako zničiť cirkev, trvá. Tak, ako ste povedal, herézy sa množia, to každý deň. A je už veľmi ťažké to všetko tak strebať a nájsť sa v tomto svete plnom klamstva.
odpadu a zvrátenosti. Je toto čas rozhodnutia sa, po ktorej strane pôjdeme a či slabí a taký vlažný vo viere pôjdu so svetom a ostane už len taký maličký počet, ktorý aj cez prenasledovania protivenstva neodíde od svojej viery a vytrvá až do konca. A práve tí budú spasení. Všetko tak k tomu speje, že tento počet je čoraz menší. Ale samozrejme, cirkev zničiť nie je možné. A tým sme si istí, že brány pekelné cirkev nepremôžu. Stále tak opakujeme a zamýšľame sa, ako tá cirkev bude vyzerať. Panna Mária hovorila otcovi Gobimu o novej cirkvi. Ale máte pravdu, lebo žijeme v takom ťažkom čase a so všetkými, čo sa stretávam, ľudia hovoria o jednej veci. Všetko veľmi rýchlo prichádza. A tá rýchlosť je tak veľká, že ľudia už jednoducho nestíhajú, aby to všetko dokázali vnímať. Lebo sme bombardovaní. A to nehovorím o správach, politike, o nejakých veciach hospodárskych. Ale my tu nahovoríme o veciach duchovných. Lebo takto všetko rýchlo prichádza do cirkvi, že ľudia jednoducho nestihajú mať prehľad v tom všetkom. A ako o tom hovoríme, ľudia slabí, alebo tí, čo vôbec nemali vieru, oni odchádzajú. Aj tí ľudia, ktorí mali nejakú vieru, a táto viera nemala dobré základy. Pýtajú sa a keď nedostávajú odpoveď, tak odchádzajú. A cirkev má dnes nejakú zvláštnu politiku. Ako som aj naposledy počúval a veľmi sa mi to páčilo, otec Izakovič Zaleský povedal niečo také ako mlčať až na smrť. A táto politika nesie so sebou aj veľmi veľa otázok. A títo ľudia, ktorí nám majú pomáhať a oni sú za to pred Bohom zodpovední, oni zamlčiavajú tieto problémy až na smrť. Vyskytne sa nejaký problém, zamlčí sa. Tak ako keď boli poslané nejaké veci otcovi Františkovi, boli zamlčané až na smrť. Nie žiadnych odpovedí. A toto isté sa deje s predstavenými, s biskupami. Keď je nejaký problém a až keď už sú pritlačení k múru, už keď médiá sa o to začnú zaujímať a ak to médiá odkryjú, tak až potom tak sa začíname o tento problém zaujímať. A odpovede prichádzajú ako my sme o ničom ani len netušili, že my sa na to pozrieme a také podobné hlúposti. Ale ľudia toto už neberú. Jednoducho všetko sa chce zamlčať až na smrť. Jednoducho nehovoriť o problémoch. Všetko je v poriadku. A my veľmi dobre vieme, že vec je v tejto chvíli veľmi, veľmi vážna. Všetky oficiálne časopisy, internetové stránky, ktoré sú cirkevné, jednoducho škoda nad tým mrhať čas. Ale samozrejme, nájdete tam aj nejaké vzácne, dobré články. Ale tieto neodpovedajú práve na tieto žeravé problémy týchto ľudí, ktorí dávajú veľmi konkrétne otázky nám a čo sa týka sveta, čo sa v tejto chvíli deje, čo prežívame a ľudia tieto odpovede nedostávajú. A cirkev je v krčoch. Ľudia dnes húfne odchádzajú. A určite títo, čo zostanú, budú najsilnejší. Oni prečkajú, vytrvajú v tejto skúške očisty, ktorá už sa v tejto chvíli v cirkvi začala. A mal som tu jedného učiteľa z Oxfordu, bol tu pred týždňom, prišiel ma požiadať o duchovnú pomoc, o modlitbu. A tak sme sa spolu modlili asi tak 3 hodiny. Odišiel a včera mi napísal e-mail. Otče, posielam vám správu z našej spoločnej modlitby. Veľmi poriadny človek, katolík, taký hlboký. A jeho žena tiež, ale prežívajúc strašné problémy a satanské útoky.
ale poprosil som ho po tejto modlitbe, aby mi napísal niekoľko slov, ako sa cíti. Či to vôbec pomohlo? A napísal mi, že áno, že peklo sa doslova nahnevalo. Že peklo sa totálne nahnevalo na to, čo sa stalo. Vrátil sa do školy a nasledujúci deň bol zavolaný riaditeľom a táto škola je katolícka, predstavte si to, tak ako aj v Amerike sú tzv. Katolícke školy. To isté je aj tu na, v Anglicku. Takzvané školy katolícke a povedali mu, že my nechceme, lebo si príliš katolícky a my ťa tu nepotrebujeme. My potrebujeme katolíkov s malým C, čiže po slovensky s malým K. My nechceme katolíkov s veľkým K. A bol tiež veľmi zjazdený za to, že vo svojej triede so žiakmi, so študentami sa modlí po tvoju ochranu. Toto je zakázané a prosím vás, na tejto škole sa nemodliť pod tvoju ochranu. A ak toto sa deje v školách tzv. Katolíckych, tak si môžeme predstaviť, aká dnes je celková klíma. A o tomto samozrejme všetci mlčia. A jeden z kňazov, ktorý povedal priamo, že čo všetko za tým stojí, tu v Anglicku, a kto za tým stojí, jednoducho musel odísť z diecézy. A tak sa to aj skončilo. A taká cena sa dnes platí za hovorenie pravdy. A za to, že si jednoducho sám sebou. A to nie je, že robiť niečo, nejaké extravagancie, zachádzania niekde do extrému, ale jednoducho byť sebou. Ale dnes sa to nemôže robiť. A on hovorí, že ako to nazval? Nazval to duchovné tsunami. Stalo sa to na druhý deň po našej modlitbe. A mám takú nádej, že on to vydrží, lebo tento človek bol veľmi tak hlboko zorientovaný, v čom vlastne spočíva tento duchovný boj. A on počas našich modlitieb fantasticky spolupracoval s modlitbou. A on to vie. A povedal som mu, že cena za toto bude veľmi vysoká. A aj za to platí veľmi vysokú cenu. Prosím vás, oče, môžete nám povedať, či už žijeme v tom čase očisty, alebo je ešte pred nami ten čas prenasledovania a vlády Antikrista? Počúvam veľké množstvo rôznych ľudí na internete a veľmi to triedím, lebo tieto výpovede sú rôzne, lebo ľudia idú do extrému. Ale myslím si, že časy, ktoré my žijeme, sú to časy veľmi výnimočné. A myslím si, že ten budúci rok nám ukáže veľmi veľa. V tejto chvíli môžeme samozrejme, tak ako to všetci hovoria, špekulovať, či to už je čas Antikrista a možno čas bezprostrednej prípravy a všetky oči sa sústredujú v tejto chvíli na naše kostoly, na Vatikán, čo sa tam bude diať. Máme predsa Františka, máme tiež pápeža Benedikta XVI. Je to veľmi zvláštna situácia. A čo sa bude ďalej diať? Máme tu aj synódu, ktorá tiež tak vrcholí. Máme tiež tie synodálne deklarácie, ktoré nás všetkých ohromujú. Čo by sa mohlo udiať, keby toto všetko bolo prenesené do života? Tiež teraz počúvame o nejakých iných obradoch, o nejakých svätých omšiach synodálnych, o nejakých omšiach Matky Zeme, ktoré majú byť zavedené v nejakých ekumenických náboženstvách. No neviem, ale otázka je, koľko z toho vojde dnu do cirkvi. Je to ťažké povedať, ale je potrebné mať oči otvorené a vidieť, že to všetko nie sú len náhody. Niečo a niekto za tým stojí. Cesta je pripravená k nejakému veľkému zlu, ktoré príde. Ono príde na nás.
A my sa musíme na to pripraviť. A čím viac sme my pripravení, tým lepšie, tým skôr to príjmeme s veľkou pohodou ducha, ale tiež s takým pochopením. Lebo keď ja rozumiem tejto taktike nepriateľa, že viem a som pripravený, že prichádza vojna, že nepriateľ zbrojí, ja sám sa musím k tomu pripraviť. A nie predstierať. Nič sa nedeje, všetko je dobré, slnko svieti. Majme sa len radi, milujme sa. A potom jednoducho príde úder. A tak budem prvý, ktorý padne v tomto boji. A mám tú knihu, ktorú stále odporúčam. Odporúčam ju všetkým. Je to kniha otca Gobiho. A tu veľmi pekne píše otec Gobi slova, a sú to slova Panny Márie, ktoré pre mňa, keď ich čítam, sú takou veľkou pomocou. Áno, sú veľmi také tvrdé, ale jednoducho vidím, že toto všetko sa plní. A deje sa to priamo pred našim zrakom. A Mária napríklad hovorí takto. Na cirkev zostupí ešte väčšia temnota a bude schopná všetko obklopiť. Blúdy budú viac rozšírené a mnohí budú vzdialení od skutočnej viery. Odpad sa rozšíri ako epidémia. A toto sa dotkne aj pastierov, aj im zverených stád. Cirkev, moje biedne, ukrižované a zomierajúce dieťa. Skutočne sa môžeme pozastaviť nad každým slovom. Cirkev, moje umierajúce dieťa. A tak podľa sveta, cirkev už zomiera. Ľudia hovoria, už je koniec cirkvi. A to také, ako sme poznali. Budete trpieť, budete opúšťať farnosti. Nikto už vás jednoducho nechce. Vlastne také umierajúce dieťa. A bude musieť veľa vytrpieť. A to na celej zemi. A toto je zaujímavé. Nie len v nejakej časti, v nejakej krajine, ale na celej zemi. Ale píše takto. Majte aj tak veľkú nádej a trpezlivosť. Buďte silní vo viere a nádeji. Pozdvihnite zrak ku mne, k Matke Boha a k vašej skutočnej mame. Nadišli vaše skutočné časy. Choďte cestou opovrhnutia svetom. A teraz sú tu také slova. Pozdvihnite zrak v týchto pochmúrnych časoch, v ktorých žijete. A nebojte sa, že Satan je uznaný teraz za vládcu sveta a pána celého ľudstva. A vy tiež často rozprávate s ľuďmi a určite o tom hovoria. Tiež aj vo svetových vládach. Včera som bol v hoteli a stretol som sa s človekom, ktorý nevedel, kto ja som. A začal sa mi tak prihovárať, a to jazykom takým veľmi otvoreným. A začal mi hovoriť veci, ktoré by niekto niekedy povedal, že sú to konšpiračné teórie, že to je nemožné. A on jednoducho povedal, nie. A na konci mi povedal, že je reportér BBC a vediem program v BBC. Prosím, môžete si to pozrieť? Ja som investigatívny reportér. Ja toto všetko vidím, čo sa deje. A hovorí, prosím, verte mi. Posledná vec, ktorej môžete veriť, sú mass media. A toto sa deje už pred našim zrakom. A on nevedel, s kým hovorí. Ale vedel, že som Poliak. A videl, že som tomu otvorený. A hovoril, že toto všetko je spravené, pripravené, nahraté. A toto sú veľké agendy. A dal mi dokonca aj svoju vizitku, vizitku toho programu, ktorý on nahráva, robí. A tiež som si tak pomyslel, či toto bola náhoda, že stretávam človeka, ktorý tak náhle sa otvorí a vychádza na javo, že má nejakú pozíciu, robí o tom program a precestoval celý svet a hovorí mi,
Prosím vás, dávajte pozor. Všetko sa začne diať veľmi rýchlo. A toto mnou tak zatriaslo. A to sú vlastne slova, ktoré Panna Mária povedala otcovi Gobimu. Dnes sa to stáva aktuálne. Píše takto. Svet sa stal veľkou púšťou. Svet už nevie, ako milovať, pretože neprijal Krista. A veľmi zaujímavo ďalej píše takto. Panna Mária hovorí, moja cirkev, a toto je veľmi dôležité, moja cirkev bude otrasená, a to násilným vetrom odpadu a nevery. Takže hrozí nám odpadnutie a nevera. A neveru už máme v cirkvi. Ten, ktorý je proti Kristovi, vstúpi do cirkvi, konajúc ohavno spustošenie, ktorú nám predpovedalo Sväté písmo. A je to známy text z Matúša 24. A kto je to vlastne ten? Tak na túto tému môžeme povedať rôzne veci. Píše ten, ktorý je proti Kristovi, ktorý nehovorí o Kristovi, ktorý neučí o Kristovi, ktorý otvorene učí proti Kristovi a zavádza náuky proti Kristovi. Ohavnosť spustošenia. Čo bude tou ohavnosťou spustošenia? Netuším. Ale každopádne to bude veľká svetokrádež. Ľudstvo spozná krvavú hodinu trestu. Ona udrie, a to bičom epidémii, hladu a ohňa. A hovorí takto. Nebojte sa. Nedovolte, aby vás obklopilo znechutenie. Lebo ja som s vami. A nakoniec ešte nehanebník vstúpi do cirkvi, aby spôsobil tú ohavnosť spustošenia. Ešte raz o tom hovorí Panna Mária na inom mieste, ktorá nájde svoj vrchol v strašnej svetokrádeži. A táto kniha je o svetokrádeži. Je o tom veľa tam písané. Je to to, čo sa dnes deje. V tých rúhaniach, svetokrádežiach, ktoré my dnes hádžeme Bohu. Ale tu Panna Mária hovorí o strašnej svetokrádeži. Môžeme povedať o strašnom rúhaní. Neviem, čo to bude. Je to ťažko povedať. Nikto to nevie. Ale toto každopádne, podľa týchto slov, nás čaká. Veľké odpadlíctvo sa rozšíri všade. A vtedy moje nepoškvrnené srdce zhromaždí malý zvyšok. A ešte nakoniec tu zacitujem, veľa biskupov a kňazov bežia cestou, neverí a slabnú ako vyhasujúce svetla. Veľa dravých vlkov vchádza v baránkovej koži do ovčinca môjho syna, Ježiša, aby v nej vykonala masaker. Pomôžte mi ich zachrániť. A toto je prekrásne. A čo je cestou cirkvi? Zachraňovať duše. A dnes agendou cirkvi je to, že je veľa emisí. To, že zaniká džungľa, že sú znečistené rieky. Áno, toto môže byť na niektorom mieste. Ale dnes je z toho vytvárané nové náboženstvo, náboženstvo ekológie. A dnes je toto agendou cirkvi. Tak ako tu v Anglicku bolo plenárne zhromaždenie biskupov a prvé tri body boli ekológia. A aby sme sa nejako spojili v tej ochrane Matky Zeme. A Mária hovorí, pomôžte mi zachrániť duše.
ľudí, ktorí hynú. A toto sú slova, ktoré čítajúc, ja sám, ako kňaz, možno viem, že je ťažko a bude ešte ťažšie. Ale viem, že to bolo predpovedané Máriou. Bolo to predpovedané v Akite, v Lasale, v Garabanda. A to na mnohých miestach. A viem, že Mária nás pred tým varovala a my dnes sme týmto pokolením, ktorý musíme na nešťastie cez toto prejsť. Ale skutočne naozaj Boh je tu nad všetkým. A Mária nám dáva túto cestu. Bude len malý zostatok. Bude ťažko. Nastane ohavnosť spustošenia. Ľudia budú rozdelení. Zľava doprava, to v cirkvi. A my máme tak silno sa pripútať k Panne Márii. A myslím si, že táto kniha, mimo toho, že poukazuje na rôzne veci, ktoré sa dejú, je taká otvorená, úprimná, bolestne úprimná, ale tak zároveň poukazuje na nádej. A tu, čo Panna Mária vlastne hovorí o tomto svetle. A v tejto knihe je tento názov. Noc rúhania. Predtým, ako príde úsvit. Čiže nie, že všetci sme stratení v temnote a všetci zomierame. Ale je tu reč o úsvite. Reč svätého Petra. Ten prekrásny citát, ktorý ma veľmi zasiahol. Dávam vám silnú prorockú reč, pri ktorej zotrvajte, ako pri zapálenom svetle v temnote, v pokoji. Čiže je táto temnota, to, čo nás obklopuje, táto neistota a ohavnosť pustošenia môže byť ešte veľmi hrozná, môže mať hrozné ostré zuby a môže zmiesť ako drak 1/3 hviezd. Môže zmiesť polovicu kňazov, biskupov a polovicu cirkvi. Áno, môže. Ale držte sa tohto učenia. Lebo keď sa budete tohto držať, zostanete pri tom svetle, lebo po tejto noci, vám hovorím, príde úsvit. Boh neopustí svojich verných. A možno dokonca aj zomrieme. To neznamená, že my budeme žiť. Žiť v blahobite, budeme zachránení a všetko už bude v poriadku. A tí všetci budú zobratí. Nie. Tak ako hovorí písmo. Zoberiem dobrých aj zlých. Kňazov i laikov. Všetkých. Všetci budeme trpieť, ale vy budete na víťaznej strane. Budete na strane tohto úsvitu, ktorý príde. Či už za môjho života, to neviem. Ale myslím si, že moje pokolenie sa s týmto bude musieť vysporiadať. A tak hovorím, vydržte pri tej náuke učení, ktorú ja vám dávam. Nedajte sa zviesť tou heréziou, novinkami, falošnosťou, tomuto všetkému, čo sa dnes ľuďom predkladá. Z tej strany, kde kňaz blázni s dižďokejom pred oltárom, k tej druhej strane, ktorá všetkých odsudzuje, zavrhuje. A to je strana tradície. Koľko ja dostávam rôznych nenávistných vecí. Práve od týchto ľudí, ktorí tak neskutočne slávia liturgiu. A ja vravím, niečo mi tu nesedí. Na jednej strane milujú Boha a liturgiu a na druhej strane také strašné potupujúce slova. Otče, nemáte rúcho, nie ste kňazom. A ja hovorím, počkajte chvíľku, ja mám rúcho. Ale či práve o to tu v tom všetkom ide? A ja hovorím, sme tak veľmi podelení. Koľko je tej nenávisti, dokonca uprostred nás, v samotnej cirkvi, tohto odsúdenia. Dokonca, ak niekto blúdi, my sme povinni ho napraviť s láskou. A nie hneď odsudzovať, hneď potupiť, lebo keď nebudeš jedným z nás, ideš rovno do pekla, lebo mňa bude súdiť Boh a ja nikoho nebudem súdiť. A preto vytrvajme v tom učení, ako o tom hovorí apoštol, pri tom skutočnom prorockom učení,
pri tej lampe. Možno tá lampa je maličká. Možno sa zdá, že nepriateľ nás tlačí, tak ako o tom hovorí Sväté písmo. Hoci by prišiel aj anjel z neba a hlásal ti iné učenie, hlásal iné evanjelium, nech bude prekliatý.